Toto je Miroslava Joríková, dobrý deň. Dobrý deň. To sa dedí v rámci rodiny, tá vášeň meteorologickým radarom, či ako to je? No, ono sa to nejak prenáša v rámci rodiny. A vy ste aj vyštudovali nejaký taký odbor, ktorý s tým súvisí? Nie, ja som vyštudovala históriu. Tak to s tým nesúvisí ani trošku. Nie, ale čiastočne, lebo všetko má svoju históriu a takže čiastočne. Ale dobre nás teda otec poslal za vami, že teda čo sa týka histórie tých radarov, že vy nám budete k tomu vedieť povedať čosi viac. Ak sa nemýlim, tento rok je to nejakých 120 rokov, čo sa začala písať história radarov. Áno, tento rok úplne 120 rokov od patentovania prvého radaru ako takého. Totiž v roku 1904 patentovali radar nemeckému vedcovi Christianovi Hillsmeyerovi. On ten radar vyvinul preto, že keď bol pre lodnú dopravu určený. Pretože keď lode išli v hmle, nevideli, čo je pred nimi. A tento prvý radar volal sa to telemobiloskop. A on fungoval na tom princípe, že keď išla loď v hmle, tak on vyslal dlhé rádiové vlny, ktoré narazili na prekážku, vrátili sa naspäť a keď mu dorazili naspäť, tak zazvonil zvonček. Tým pádom vlastne vedeli na tej lodi, že niekde pred nimi je prekážka, ale nevedeli ešte v akej je vzdialenosti od nich. A ako radar to bolo uznané až na radarovej konferencii v roku 1955. A on sa toho dožil vôbec, ten autor? Áno, on sa toho tesne sa toho dožil, našťastie. Že mu to uznali. Áno. Lebo viem, že preto sa na to pýtam, lebo viem, že taký ten boom radarov prišiel možno pred druhou svetovou vojnou, že v rámci bitky o Britániu sa dosť vo veľkej miere začali radary používať. Áno, bolo to kvôli tomu, že tým, že v roku 1903 bratia Wrightovci vlastne uskutočnili svoj prvý let, dokázateľný let, potom strašne rýchlo začal vývoj letectva a už koncom prvej svetovej vojny sa lietadlá používali v bojových akciách. Tým pádom vzniklo nové nebezpečenstvo, nová hrozba a po prvej vojne začalo sa veľa vedcov práve venovať vývoju leteckých radarov a v 30. rokoch, keď už vlastne hrozila druhá svetová vojna, už to ľudia cítili, že sa asi niečo stane, tak ten vývoj bol o to intenzívnejší a začali vyrábať a venovať sa výskumu aj Nemci, Američania, Briti, dokonca aj Maďari. No a vlastne oni už sa snažili dojsť na to, aby vedeli, že v akej vzdialenosti tie lietadlá sú. Tým pádom týmto smerom sa ten vývoj posúval a oni vlastne videli lietadlá, ale keď oni sledovali tie stíhačky a bombardéry tými rádiovými vlnami, tak stále tam mali nejaké šumy. Že sa im ten signál odrážal ešte od niečoho. Až počas druhej svetovej vojny prišli britskí a potom aj americkí vojenskí meteorológovia na to, že tie šumy, ktoré im prekrývajú lietadla, sú vlastne oblaky. A potom koncom 40. rokov, už po vojne, sa veľmi zintenzívnil výskum ohľadom zmeny týchto leteckých radarov v podstate na meteorologické, pretože sa snažili to zmeniť tak, aby lepšie videli oblaky a aby nevideli tie lietadlá. A tým vlastne vznikla nová vedecká disciplína radarová meteorológia. Čiže tam niekde je ten zrod tých meteorologických radarov a tam niekde je prapredok toho, čo je toto na streche. Áno.